tomto krátkom videu by som rád porozprával nejaké skúsenosti s kajúcnymi triznami. Dovoľte mi najprv vysvetliť slovo kajúcna trizna. Slovo trizna som si požičal od židovskej náboženskej obce. A je to od slova trízeň duše, bolesť duše. A je to podstatné meno trizna. A ja som bol na akciách, ktoré organizovala židovská náboženská obec, a boli to spomienkové trizny, kde židovská náboženská obec organizovala stretnutie, kde chcela, aby sme nezabudli na veci, ktoré sa udiali počas holokaustu. A vtedy som povedal nášmu primátorovi, že by som bol rád, keby sme my v Dolnom Kubíne nerobili spomienkovú triznu, ale kajúcnu triznu, kde ju budeme organizovať my, Slováci, kresťania, a nebude mať iba spomienkový charakter, ale bude mať ten kajúcný rozmer, že nám je ľúto, čo sme vlastne my Židom urobili a my si na to pamätáme. Celé to vlastne u mňa začalo, keď som zistil, že moja pani učiteľka zo základnej školy, volá sa pani učiteľka Papánova, tak mala 2 roky, keď jej ocka zobrali do koncentračného tábora a už ho viac nevidela. Jej maminka nebola židovka, tak ona ostala, ale otec bol zobratý do koncentračného tábora a už ho nikdy nevidela. A ja som o svoju pani učiteľku mal veľmi rád. A tak som jej povedal: pani učiteľka, už vám niekedy niekto povedal prepáčte za to, čo sme vám my, Slováci, urobili? A ona povedala: nie, ja som sa vlastne celý život hanbila za to, že som židovka a nechcela som vlastne to vedieť. A tak sme zorganizovali stretnutie, kde sme ju pozvali ako čestného hostia a vyjadrili sme jej ľútosť a bolesť nad tým, čo sme urobili voči Židom a židovskej náboženskej obci v Dolnom Kubíne. Ale ja som vedel, že ak chceme pokračovať ďalej, tak potrebujeme celú túto vec posunúť na úroveň mesta. Verím tomu, že autority sú ustanovené na to, aby buď prinášali požehnanie, alebo zadržiavali požehnanie, ktoré do spoločnosti prichádza. Keď sa král Šalamún stretol s kráľnou z Etiópie, tak mu povedala, že požehnaný Boh, ktorý si ťa vyvolil, Šalamún, na to, aby si spravoval ľud, ktorý on miluje. A preto ti dal múdrosť a preto ti dal všetku autoritu a požehnanie a bohatstvo na to, aby si dobre a múdro spravoval jeho ľud. Čiže verím tomu, že autority Pán Boh ustanovil na to, aby rozväzovali alebo zväzovali požehnanie. A tak som prišiel za našim pánom primátorom a povedal som mu: pán primátor, veľmi by som chcel, aby sme urobili takúto kajúcnu triznu. A naozaj túžim potom, že to urobíme z hĺbky srdca, že to nebude iba nejaký pietný akt, kde si pripomenieme nejakú históriu, nejaké čísla, počet ľudí, ktorí sa tu nejak odtiaľto zobral, ale že to bude z hĺbky srdca, kde nám nebude jedno, čo sa stalo, že za tými číslami budú aj konkrétne príbehy. A sľubil som mu, také až predvolebné sľuby sa to vyzeralo, že pán primátor, keď to urobíme naozaj úprimne a z hĺbky srdca, tak pán Boh sa prizná k tomu. Prídu nové pracovné príležitosti, klesne nezamestnanosť, zníži sa kriminalita. A potom som si uvedomil, že čo ja mu to sľubujem, ale je taký biblický citát, ktorý mi tak hlboko nejak rezonuje v srdci a kde pán Boh sľubuje a hovorí, že ak môj ľud, ktorý sa volá mojím menom, sa skloní, bude sa modliť, bude hľadať moju tvár a odvráti sa od svojich zlých ciest, tak ja vypočujem z neba, odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. A to, čo ma veľmi zasiahlo, je, že je Božou túžbou priniesť uzdravenie zeme. Že pán Boh chce prinášať požehnanie, že on miluje ľud a chce, aby sa mu dobre darilo. A na moje prekvapenie primátor povedal, že áno, poďme do toho. Hoci bol neveriaci, tak povedal, áno, poďme to zorganizovať. A tak sme v roku 2012 urobili prvú kajúcnu triznu, kde prišli predstavitelia, predali sme si bývalé kino, čo bolo predtým synagoga, to je ten prvý obrázok vľavo hore.
potom bol náš primátor, bol tam evanjelický pán farár, čítali sme list od katolického biskupa. A v druhom rade vidíte tu moju pani učiteľku. Tiež tam bol potom človek, ktorý sa zachránil vďaka tomu, že ho schovávali ľudia počas vojny a on vyjadril vďaku, že aj počas temnej noci vojny boli ľudia, ktorí sa nebáli, boli odvážni. No a okrem toho, že sme mali teda to nejaké vyjadrenie ľútosti v synagóge, tak sme ešte aj na židovskom cintoríne urobili pamätník, ktorý pozostával z 256 kameňov. Presne toľko Židov bolo deportovaných z nášho mesta, aby sme si uctili pamiatku tých, ktorí tam mali ležať, ale neležia. No a potom sme urobili stálu expozíciu Židovského múzea, kde sme vypísali všetky mená a chceli sme im vrátiť mená tým ľuďom, lebo niekto sa snažil tie ich mená vytrieť a dať im čísla a my tým, že sme čítali ich mená a vrátili sme im mená, tak sme im vrátili ich dôstojnosť. Pozbierali sme všetky fotky, ktoré sme vedeli. No a to, čo bolo pre mňa zaujímavé, je to, že ľudia, ktorí prišli aj z Izraela, tam prišiel pán Arie Klein, ktorý je ambasádor Dolného Kubína, povedal: počúvajte, že čo je iné na tejto akcii. A ja už chodím roky po takýchto akciách a nikdy som nezažil niečo také ako tu. Ja som povedal, viete, lebo toto nie je iba nejaká spomienková akcia, že my naozaj túžime obnoviť priateľstvo. Urobiť pokánie alebo ľútosť prejaviť nie je cieľ. Cieľ je obnoviť vzťah, cieľ je navrátiť dôstojnosť. A toto je to, čo vy niekde v srdci cítite, pretože keď to ide z hlavy, tak to zasiahne hlavu, keď to ide zo srdca, tak to zasiahne srdce. To, čo však chcem povedať, je to, že asi o 9 mesiacov neskôr som si uvedomil, že jedna fabrika pristavuje, druhá fabrika pristavuje, tretia fabrika sa rozšírila, to znamená, že prišli noví investori, znížila sa nezamestnanosť v Dolnom Kubíne a náš primátor 2 roky po tej kajúcnej trízne povedal na verejnom podujatí, že nám hrozila nútená správa ako Dolnému Kubínu. Mali sme 56% zadlženosť a on na verejnom podujatí povedal, že keď sme urobili túto akciu, tak sme sa odrazili od dna a zrazu začali fungovať veci niektoré, ktoré predtým nefungovali. No, nemohli ponúknuť aj nejaké pozemky tým fabrikám, pretože niektorí ľudia to nechceli predať, zrazu to chceli predať, mohli to predať tým fabrikám, ktoré hrozili, že odídu. Zrazu prišli nové fabriky. No a tiež aj v našom spoločenstve mladí ľudia zrazu sa začali robiť také stretnutia, kde začalo chodiť okolo 100 ľudí. Hovorím, pán primátor, neviem, či si to všimli, som ho navštívil a povedal som mu, asi ste si to všimli, ale zdá sa, že Pán Boh počul tú vašu modlitbu a to, keď sme naozaj sa pokorili pred ním a prichádza s tým uzdravením zeme. A ako hovorím, on to potom 2 roky neskôr zopakoval. No a o rok na to, v roku 2013, som našiel na webovej stránke mesta inzerát: prosím, pomôžte nám riešiť vandalizmus na námestí. Mladí ľudia sa v piatok a v sobotu opíjajú a nejakým spôsobom nevieme to riešiť. Vymyslíte nejaké dobré riešenie. No a ja som vtedy prišiel za našim primátorom a povedal som: pán primátor, mám plán. Urobíme druhú kajúcnu tríznu a tentokrát sa budeme venovať konkrétnym domom, alebo teda pôjdeme na to námestie, pretože bol som úplne v šoku, keď som urobil takú mapku námestia, ktorú teraz vám premietnem a môžete ju vidieť, tak som bol prekvapený, že všetky domy, ktoré pred vojnou patrili Židom, a boli tie problémové podniky, kde sa mladí ľudia opíjali, kde robili bordel. A bolo to so 100% presnosťou. Ja som bol úplne v šoku, že fúha, že nejaké zlo, nejaký vandalizmus sa tu udial pred 70 rokmi a teraz sa ako keby generácie vymenili, ale to isté ako keby zlo tam nejakým spôsobom ostáva. A tak sme zorganizovali kajúcnu tríznu, opäť sme pozvali vzácnych hostí, pozvali sme aj pamätníkov, ktorí si pamätali na tie doby, rozprávali sme o tom, že akí boli Židia, ako sa tu žilo v Dolnom Kubíne a tak ďalej, ale tiež sme sa pokorili pred Pánom Bohom a prosili sme ho, aby poriešil tie veci. No a to, čo bolo zaujímavé, je to, že tentokrát
pán primátor mi zavolal o 9 mesiacov neskôr a povedal: pán Stržo, ďakujem, že sa vám podarilo poriešiť vandalizmus a kriminalitu na námestí. A ja hovorím, že počujete, ste nepríšte srandu zo mňa. On hovorí, že nie, že námestie je oveľa tichšie, ako bolo predtým. Už nemusíme investovať stovky eur do toho, aby sme neustále tam niečo opravovali. Niektoré krčmy sa dokonca zavreli. A ja hovorím, to fakt? A tak som išiel na námestie a naozaj som bol v šoku, lebo dve najhoršie krčmy boli, akože odišli preč, tretia začala mať problémy, tá tiež sa plánovala odísť. A tak som zaklopal v evanjelickému farárovi na dvere a povedal som mu: pán farár, naozaj je námestie tichšie? On povedal jednoznačne, že tichšie, je tu oveľa viac kľudu aj piatok, aj v sobotu. A keď sme toto začali zdieľať v ďalších mestách, tak sme začali organizovať kajúcne trízny aj v iných mestách. Napríklad hneď rok na to sme boli v Žiline. No a to, čo sme tam zažili, bolo to, že miestne cirkvy, ktoré spolu predtým veľmi nespolupracovali, tak začali oveľa bližšie, lebo na tomto spoločnom projekte boli zaangažované, tak začali oveľa bližšie spolupracovať aj so židovskou náboženskou obcou. A potom sme postupne začali toto prinášať aj do ďalších miest. Keď sme boli v Prievidzi, tak po kajúcnej trízne prišla za mnou predsednička židovskej náboženskej obce z Trenčína a povedala: pán Stržo, prosím vás, urobte takúto kajúcnu tríznu aj u nás v Trenčíne, my toto veľmi potrebujeme, lebo to uzdravuje naše srdcia, nás Židov. Ale kňaz, ktorý mi asi 3 mesiace po tej kajúcnej trízne zavolal, ma úplne šokoval, lebo on hovorí: Pálo, nebudeš tomu veriť, naše mesto urobilo priemyselný park. Vybudovalo cesty, natiahlo infraštruktúru, oplotenie a už len čakali, že kedy príde nejaký investor. A 7 rokov nevedeli zohnať žiadneho investora a po kajúcej trízne 3 mesiace potom sa zrazu objavil nemecký investor, ktorý povedal, že tam postaví fabriku so 600 pracovnými mestami a investuje 24 miliónov do toho regiónu. A on bol úplne nadšený, lebo hovorí, že to je neskutočné, že Pán Boh takýmto spôsobom odpovedal na to, čo sme vlastne urobili. No a tá skúsenosť bola, že v mnohých mestách hovorili, že častokrát ako keby krčmy alebo zlé podniky sú v bývalých synagógach alebo zarizovaných ako keby domoch, vykradnutých domoch. No a ako sme to počas tých rokov robili, tak prišiel rok 2021, kedy sa premiérom Slovenskej republiky stal Eduard Heger. A keďže to je môj starý priateľ, tak som mu povedal: počuj, Edo, je na čase, aby sme takéto pokánie urobili aj za celé Slovensko. Pretože 9.9. roku 1941 vydala Slovenská republika židovský kódex, ktorý bol ešte tvrdší ako norimberské zákony voči Židom a začali arizácie a začali vlastne deportácie. A tak on spolu s vládou Slovenskej republiky vydali spoločné vyhlásenie, že toto odsudzujú a pred očami holokaustových preživších a predstaviteľ židovskej náboženskej obce vyjadril ľútosť nad tým, čo sa udialo. A teraz pred nejakým časom bol pán Heger aj v Izraeli, v Knesete, kde mohol o tomto celom porozprávať a hovorí, že aj izraelský prezident, pán Herzog, si to uvedomil a povedal: som rád, že Slovensko je schopné a ochotné sa vysporiadavať so svojou bolestivou minulosťou. Verím, že zmierenie je niečo, čo je hlboko v Božom srdci. A zmierenie prichádza len skrze pokorenie sa, prosbu o odpustenie a týmto spôsobom, keď Pán Boh sa na to pozerá celé, tak jeho srdce je úplne nadšené a vylieva svoje požehnanie. V Čechách sme robili zmierenie sudecko-nemecké a české v jednom meste na pohraničí. Na Slovensku sme robili zmierenie maďarsko-slovenské na pohraničí s Maďarskom. Robili sme zmierenie medzi Rómami a Slovákmi. Že to zmierenie sa dá urobiť v každej jednej oblasti, kdekoľvek vidíme, že to napätie je. Ja sa dominantne venujem hlavne tomu zmiereniu so Židmi, aj preto, lebo verím tomu, že Pán Boh povedal Abrahamovi: kto teba požehná, toho ja požehnám, a kto teba prekleje, toho ja preklejem.
že on nejakým spôsobom zviazal aj to požehnanie so židovským ľudom a preto na konci tých kajúcich trísdň vždycky prosíme rabína, aby požehnal ten región, aby požehnal to mesto, lebo keď tí Židia boli deportovaní do koncentračných táborov, tak asi nežehnali veľmi tým našim mestám, ale keď on uvoľní to požehnanie, keď my požehnáme izraelský ľud a on uvoľní to požehnanie, tak Pán Boh sa k tomu potom priznáva a to požehnanie prináša. Toto je moje svedectvo, moja skúsenosť za tých posledných nejakých 15 rokov, čo sa tomuto venujeme. A veľmi vás pozbudzujem, že prináša to ovocie a dobré ovocie. A tak vám žehnám múdrosť a správnych spolupracovníkov a to, aby sa vám to nejakým spôsobom celé podarilo dať dohromady cirkvi, spolupráci s mestom, so židovskou náboženskou obcou a verím, že to prinesie požehnanie aj do vašich regiónov. Ďakujem pekne.